Meška Žilina, Athletic Bilbao. V peknom, dramatickom zápase 2-2. A bude to gól! Gól! Tak je to tu! Ďalšia žilinská senzácia, ktorá ešte nemá takú dôležitosť ako na Ukrajine, ale opäť je to William. A nemuseli sme ani odpočítavať. Predsa len dopravil loptu do siete a štadión pod Dubňom je svedkom ďalšieho prvotriedneho prekvapenia na úkor španielského futbalu. 315 dní potom, ako tu naša futbalová reprezentácia zdolala hviezdne Španielsko, tu padne Bilbao.